Precvičili sme si predný úder, zadný direk, teraz prichádza predný hák, zadný hák. Stále sa na ním zdvíhame, spodný zdvihák. A to je všetko. Chcel by som ešte podotknúť, nerobte veľké údery, nerobte plávanie, netechnické údery, neodkrývajte sa, nikto tu nemá bradu, že ho budete zdvíhať hore. Proste stačí rukou urobiť pohyb na bradu, bum, bum. Nikto si stále myslí, že prvou ráno každého konkrétu je to stále nie je pravda, takže určite sa udeli robiť krátke, technické a hlavne silové. Prečo sa nedá knockoutovať prvým úderom? Najprv ho musíš oťukať supera, aby odpadol? Nepovedal som, že sa nedá. Dá sa, ale každý si to myslí, že prvou ráno stále sa knockoutuje. To je super, keď človek príde a proste jednu pustí a ten druhý padne k zemi, lenže nie stále je to tak, lebo človek má reflex, chýbe sa doprava, doľava, dozadu a to je najlepšia obrana je útok. Najlepšia obrana je útok, ale najlepšia obrana je aj vlastne útek a stačí to, že on sa mykne, tá sila sa stratí, on sice možno udrieť, ale to KO nie je, takže nie je jednoduché len tak jedným úderom niekoho knockoutovať, na to treba dlhé roky tréningu a keď chcete byť dobrý, vlastne vyhľadajte trénera boxu alebo kickboxu, thajského boxu a skúste si to sami na sebe vyskúšať, ako vám to pôjde a potom uvidíte, že mám pravdu.